O. Spravím tak. Dobre to poď. Ja ešte nekončím, pokračujem. Potom stanem sa to. A ešte som opitý. A prejme dopredu. Dopredu dal. Hej, no. Dopredu. To bol pre mňa. Že to opravíme. To je opravené. A stojku na tých rukách, to si ešte neukázal. Kde všetko len. Všetko nemá, ešte mám jebnuté, že ako. Ale stojku na rukách ešte. Jaj. Kurva, to sa mi ľúbia. Ukážeš mi tú fotku. Ešte jeden. Ja si spravím dozadu, spravím salto. Tak, je to paráda. Neboj. Neboj. Ja začínam. Do toho uštia. Dúfam, že si to odpočil. Dano, a ešte... Všetko je perfektné. Dano, a tú stojku na rukách. Kurva, neviem robiť, ja zase, kurva, mám jebnuté. To spravíš. Ja, boha, som bolo trošku menej, tak kurva, pozri. Žijú ako hovada. To spravíš, Dano. To stojku na rukách. Stojku na rukách a prejdeš cez tú vodu na rukách. Na druhej, Nie, na rukách prejdeš cez tú vodu takto. Na druhú stranu. To si potom jednotka dá. Na rukách. Lebo mám jebnuté, ako kurva. Nemáš do piča. Nemáš. No, teraz filmuj. Počúvaj ma. Ukáž ešte volačo do piča. Ukážem. Artistickú, onu, kreatívu. Dobre. Ja keď som robil... Práve cez tú vodu do piča. Dobre. To keď spravíš, hneď ti berem pivo, hneď ti berem pivo do piči. Keď spravíš kotrmelec cez vodu, hneď ti berem pivo, nebudem ani debatovať. Poďte. Jasné. Cez vodu, keď spravíš kotrmelec, hneď ti berem pivo do piči. A nedebatujem. Ticho buď. Verte. Jasné. Jau. Otáň. Dobre? Kokos.